Ahojte, ahojte, vítam vás ku veslepkou štvrtej časti na hru Far Cry Primal. A pokračujeme v hre ďalej. No a rád by som pokračoval ďalej, ale zjavne to není až také jednoduché. Nazár. Smarkaka. A tu už nevypadá uvi naši. Si pomyslím. Nevidím ani nikoho ďalšieho. A niekto tu ešte? Bol. Fuck. A toto je tento, jo? No. Nejak to vyzerá fajn. Vlka obidem. Všetkou láskou. Tak. Fajn. No, dámy a páni, vyzerá to tu celkom fajn. Je strašne veľa tých nepriateľov, to je proste všade možné. Ktoré je hlavne drevo. Tak. Rýchlo sem. Ahoj, ahoj. Wow. Niečo ti tu trčí. Čo s vami deje, hej? Nice! Tak, poďme si teda pokecať. Dači dajrim wan mas, tu čuan masi mamsa hadarš. Mamsa pa, čuan mi braštar wajkarš. Takar, pračam, uhaj guar guana. Braštár! Zase umrel. A ja mám chytiť zviera, a pritom proste... Zviera mám.
Shang-Chi, Nai, sei qui! Braccia! Ciao! Já nevím, co se tu děje. Bir dakika, vela. Rozdával. Ďalší, alebo čo? No dobre, tá misia sa proste, ja neviem, asi nepodarila, no. Zrá to tak. Ja, ale tu je tá blbosť. On je živý? Ne, to je bielý. Paráda. Výborné. Máme nejakú ruku. No, to necháš ma, takže... Ne, ako sa to mám agresívny. Zaujímavé, kde to slnce. Konečne sa mi to podarilo. Není možné. Drevo oše, plno predmetu, hej. Wow. Ale tie zvuky, čo to tu vydáva, to je niekedy neuveriteľné. Ja by som šiel tam rýchlo. Myslím, že to je kúsok. Toto
bolo fakt rýchle cestovanie. Tak a teraz na toto neznáme miesto. No, neopatrne. Môžem? Pokoj. Šmejde. Šmejt. A tento vyzeral trošku inak. Vlastne pruhovaný, no? Pravím. Jeho Mario. Skúsi tu po mne ešte zase nejaký folk. Čiže to je taký zapálnejší, jak nikto. Bolo rýchle. Vraj, niečo zaujímavé, niečo ako most. Aspoň to tak vyzerá. Dostal sa za ňu dovednosť, výborne. Škoda, že väčšinu je vám zamknutú. Máme dvoch kamarátov, ne kamarátov. Mamuta som si ešte neodlovil, skúsim si vidieť mamuta. Neviem, či to je dobrý nápad. Tady nepotrebujem byť. Ne. Pane za tým šamanom. Efektíve sem proste tam, kam som aj mal ísť konečne. Niekde z hebo. No poď, keď už si ma napadol, tak už si ťa vezmu. Tak. Super. Niekto ma nevolal, takže asi tak. Tam sa fakt stále ešte dostal. Ej.
Dobre, poďme na to. Označovať nepriateľov. Aha. Víte, udánské lovce. OK. Nejde nic. Tak. Pojďme teda po nich. Ještě nalavo to někde. No, pokusím sa roztrčiť najbližšie. Ako to pôjde? Môže byť. Jednoduchšie som si myslel. Paráda. Čo ďalej? Návnadu, hej. Hen tam. Návnada ochočovanie zvierat. Aha. Guard,
Ja ho mám ukočeného už, hej. No nice. To bolo veľmi easy. Príkaz k útoku, presun na nové místo. Aha, kečko. Dobre. Pristúpte k nemu. No paráda. Začne sa chovať nenápadne vaše zvíře. OK. Mám ti kúže, ho. A šla z kosti, no, ale plno kosti. To si zruším. Ho tam privolať. Paráda. Hádem. To je super. Wow. Prohlédnete si všechno zvířata. Dokončil teda krutitela. Super, dostal troch nových vesničanov, nice. Tak, už sa mi pridal pán šamán. A odemknete si nový bod cestování, no. Aha. Dobre. Hodný, hodný, hodný. To sa mi veľmi páči. Si ochočovať zvieratka jedno za druhým. Fajn. To je nejaká záchrana, tak môžeme spraviť tú záchranu. Nice. To bolo veľmi zaujímavé. Sa mi zdá, že jedno tu už zabil chudák. Tár. Už mám 20 vesničanov, fajn. Ja sa pozriem senka, či si nemôžem náhodou niečo vylepšiť. Ten severský cer, ten mi hodne chýba. Nejaké tížne kameny, peří. Peří. Warpati, mi brastar pantar.
kokso, a to mám nejakým spôsobom proste trafiť, hej? To asi ne. Dobre, poďme teraz späť do jaskyne. Áno, rýchle cestovať. To je niečo nové? Ani ne. A tie schopnosti som sa chcel pozrieť. Tak ne. Začína tu byť veľa ľudí. To je super. Čo je toto? Aha. Zdár. Hey, Winja! Jo, som Winja. Severný kamen, oho. Ja to sa potreboval. Knižný list. Nice. Samé dobré veci. Ahoj, ahoj, začal som Marka sa to Kakar, guar, ti časkaman člausarš. Mači winja guamarš, a guapa ti pačarš. Aish kauha damšamas, u lašwaj švajda, winja ča ti čaja. Jasně, ale to rád vybudujem. Vylepšování odemkne dovednosti, aha, hledajte suroviny. Získáte aha. Vraťte se do vesnice, najdete vylepšitelné chatrče, ok. Jelenia musím chytit. Ještě. Dobré. Dobre. Ešte... si živá? No... jo. Dobrý. Nepotrebujem nájsť jelenia ešte. Co, predsa len prichádzaš ku mne? Sráš, sráš! Bau šaugas! Winja Jisu Dijam. Ma samkwai dausa. Co chybete? Ja som tu chýbal. Daiwa damsi. Ha krapi shayu kwa yaka. O, ale to mám všetko. Tak, to vylepši. Tak postavíme asi. Nice. Šamanské dovednosti, nice. A ešte dva noviny vesničania mi to dalo. Super. Super, super. Takže potrebujem chytiť ešte jelenia. Odeslan jeden pito se surovinami na zbraně a potravinami. Aha. OK. Pre tu mi chýbajú ešte všetky blbosti, hlavne ráko si musím ešte pozbierať celkom dosť. Kúže zácného lva, oh shit. A to ja toho jelenia chytím ľahšie. Dovednosť. Fíha. Sova útok. Wow. Okej, okay, schod zbrane. Okej, okay, ochočení šelem. Aha. To je fajn. To chce 3 body dovednosti, hej? To sadzovanie tých bomb. Nice. Ale ten útok tej sovy znie dosť dobre. Bratě, dva si zatím nechám.
OK. Dobre, potrebujem ešte chytiť tých jeleňov. Aj príde, že tí jeleni sú všade. Čo proste sa len vyberiem, napríklad sem. A tu spadlo hlinené. Á, ruby. Tu je asi veľmi veľká dedina. Keď sa tak dívam. Je tu rákos, ešte tie rákusy budem potrebovať, no. Tak je pravda. Hazár. To by bolo. Zrejme, čo dostanem tu. Na maso, aj. Dobre, poďme späť. Mám to, čo som potreboval. Veľmi rýchlo. Čo sa deje? Poď, poď, poď. To bolo háčko? Jo, to bolo háčko. Fajn. Dobre, tak ešte toto postavíme a si toto čas ukončíme. Ja myslím, že som sa dozvedel strašne veľa nových vecí. To musím nejako strevať. Normálne. Ale ich tu už dosť, tých ľudí. A mi tak príde. Tak. Čo vylepšení domácnosti, úspech. No, môže byť šťastná. Mysle pro zbieračku, zbieračské dovednosti, recepty na Engla, pro pachovú kamufláž, aha. Nice. Co je víc populace, dobrý. Tak sa na to pozrime. Ubisoft klub, aha. Žihadlová uzamčeno. No dobre, no. Potrebujem fajačí kúže. Fú. Potrebujem mrákosie cedry Takárova. Akože moja. Tak, čo tu máme? Viacej veci, aha. S dvema sám. Jo, toto sa hodí. To dám zatiaľ asi toto. A zvyšok počkám. Pite, musím počkať. Dobre, dajme a páni, tu si túto čas ukončíme. Dúfam, sa páčia, nechajte nejak ten like, nechajte komentár neober. My sa vidíme v ďalšej časti, kde pútieme túto zjavne skúmať. O, Vinčašlaka. Skúmať, že čo tu vlastne dáme. Čo sa tu vlastne deje?
Takže zatiaľ, čau, čaute.